Ahojte, vítajte pri sledovaní tohto videa. Dnes si ukážeme, ako správne sadiť jarný cesnak. V predchádzajúcom videu sme si ukázali, ako cesnak moriť. Odkaz nájdete v popise pod videom alebo tu hore. Cesnak vysádzame čo najskôr po rozmrznutí pôdy na jar. Jesennú výsadbu som nestihol z toho dôvodu, že sme mali strašne mokrú jeseň a záhrada bola stále podmočená. Pôdu je potrebné pred výsadbou si pripraviť pomocou rotavátora alebo kultivátora a následne pôdu pohnojiť pred priamou výsadbou tohto cesnaku. Najlepším riešením hnojenia tesne pred výsadbou je použitie cereritu. Odporúčanou dávkou je 200 až 600 g na 10 m štvorcových. Použiť však môžete aj granulovaný hnoj v množstve 2 kg na 10 m štvorcových. Cesnak nemá rád priame hnojenie maštalným hnojom. Je to plodina druhej trate, to znamená, že plodinu pred ňou môžeme hnojiť hnojom maštalným, nie priamo pod cesnak. Po rozhádzaní umelého hnojiva musíme ho následne zapracovať do pôdy. Zase použijeme kultivátor. Vzhľadom na to, že rotavátor moc nechce ísť do zemi, upravil som si ho tak, že som použil závažie z práčky, ktoré som naň priviazal. Cesnak sadíme vždy koreňovým lôžkom do zemi. Vzdialenosť medzi jednotlivými strúčkami cesnaku v riadku je 10 až 15 cm. Riadky od seba dávame na 20 až 30 cm. Aplikácia dusikatého vápna ako dezinfekcia pôdy takto na jar na studenú pôdu nemá význam. Dusikaté vápno skôr používame na jeseň, kedy teplota pôdy dosahuje hĺbky 10 cm 20 stupňov. Ja používam ako dezinfekciu pôdy skôr popol, keďže kúrim iba drevom, čiže popolu mám dostatok. Popol vám zlepšuje vlastnosti pôdy, obsahuje aj minerály ako vápnik, draslík, fosfor, magnézium a iné. Popol vám takisto zvyšuje pH, je zásaditý. Preto nie je vhodné ho používať na hnojenie napríklad kyslomilných rastlín, ako sú čučoriedky alebo brusnice. Popol aplikujem po zasadení jemným rozpraškom po záhone. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Ahojte.